Volám sa Števo Fabián, som riaditeľom spoločnosti SNS RO a snažím sa o to, aby táto spoločnosť fungovala čo najlepšie pre našich zákazníkov a aby sa tu všetci naši kolegovia cítili čo najpríjemnejšie. Náš dlhoročný partner nás oslovil s požiadavkou o spolupráci na vývoji cloudového riešenia, ktorý by mal slúžiť na datovú suverenitu pre celú Európsku úniu. Vyskladali sme tím so skúsenosťami v tejto oblasti a vďaka partnerstvu a synergii sme zvládli vývoj, náročný štart produkcie aj onboarding prvých zákazníkov na platformu. Vzniklo partnerstvo nielen v rámci vývoja softvéru, ale aj nastavenia procesov, zvládnutie prevádzkových víziev, kvalitného zabezpečenia platformy, vrátane úspešného auditu a nakoniec komplexné zákaznícke aplikácie a ich úspešný rozbeh v prostredí platformy. Vďaka tomuto projektu sa pre nás otvorila možnosť dokázať niečo v novom odvetví. Vytvorili sme úspešný produkt, pomohli sme klientovi a dosiahli synergiu, z ktorej ťaží najmä zákazník a toto je pre nás kľúčové. Rehapiano je zariadenie na liečenie a diagnostiku porúch motoriky horných končatín. Obsahuje tenzometre, ktoré snímajú sily stlačenia jednotlivých prstov. Namerané dáta sú ukladané v cloudovom systéme, kde sú analyzované aj prostriedkami umelej inteligencie. Do systému má prístup jednak lekár, ktorý si môže vizualizovať výsledky jednotlivých vyšetrení, postup pacienta, ako sa vyvíja a stanoviť ďalšiu terapiu a pre pacienta je interfejs určený na to, aby si mohol jednoduchou formou zahrať počítačové hry a takto vykonať vlastnú diagnostiku aj rehabilitáciu. Vzdialene aj z prostredia svojho domova. S vašimi kolegami z Technickej univerzity sme sa zamysleli, v čom by sme mohli pomôcť pacientom s problémami úchopu hornej končatiny. A prišli s takým výborným nápadom, že by zostrojili taký prístroj, ktorý vyzerá ako rukavice. A tieto rukavice by používal pacient pri cvičeniach prstami a samotnou rukou. Jednalo by sa o pacientov, ktorí sú po cievnej mozgovej príhode, pacienti, ktorí majú nejaké neurodegeneratívne ochorenie, ktoré postihuje samotnú ruku. Jednak je to u pacientov s morbus Parkinson a u pacientov so sklerózou multiplex najčastejšie, bez ohraničenia veku. V tomto tíme som bola zástupkyňou zdravotníkov a zabezpečovala som taký odborný dozor, aby samotný prístroj alebo pomôcka, ktorá sa využíva jednak za diagnostickým a terapeutickým účelom v liečbe našich pacientov, aby bola aplikovaná a využitá správne. Spoločnosť odvetvia výroby hygienických výrobkov nás požiadala o digitalizáciu ich firemných procesov. Našou myšlienkou bolo nahradiť magnetické tabule, flipcharty, e-maily a Excel tabulky digitalizovanými procesmi a spojiť existujúce používané aplikácie aj informačné systémy na jednej veľkej dotykovej ploche, ktorá zobrazuje všetko, čo sa na linke deje. Obslužné aplikácie samozrejme fungujú aj na mobilných zariadeniach, čo zjednodušuje primárne zber údajov. Prekvapujúcim zistením pre klienta bolo, že okrem plánovaných cieľov sme dosiahli výrazný posun v znižovaní času potrebného na zaškolovanie nových zamestnancov. Benefity, ktoré sme pre zákazníka dosiahli. Za prvé, integrovať procesy do jednej platformy. Za druhé, minimalizovať interakciu operátorov s ostatnými systémami. Za tretie, zjednodušiť samotné procesy. Za štvrté, uchovať historické údaje o výrobe, údržbe a bezpečnostných opatreniach na linke. A samozrejme za piaté, zníženie času potrebného na zaškolovanie samotných zamestnancov. Z dlhodobého hľadiska je pre firmy dôležité uvedomiť si, ako svojou činnosťou prispievajú k emisiám skleníkových plynov v snahe minimalizovať vplyv na otepľovanie planéty. Presná identifikácia a meranie emisí je kľúčová najmä v prípade komplexných výrobných procesov s viacerými výstupmi,
ktoré sa uvoľňujú do atmosféry. Ak je technológia výrobného procesu zložitá a vyžaduje sa meranie emisí na viacerých miestach, používa sa bilančná metóda stanovenia emisí. Táto metóda zahŕňa výpočet rozdielu materiálov na vstupe a na výstupe vzhľadom na obsah uhlíka. Tento rozdiel určuje množstvo emitovaného CO2. Na pomoc pri riešení tejto úlohy bola vyvinutá aplikácia s názvom Globálna bilancia CO2. Táto aplikácia umožňuje zbierať a kontrolovať údaje v rámci komplexných výrobných organizácií, definovať rôzne bilančné postupy a následne generovať výsledky bilancií. Okrem toho aplikácia podporuje viacjazyčnosť, rôzne časové pásma, rôzne jednotky merania a systém používateľských rolí. Dáta sú ukladané v databáze Oracle a prístup k nim je možný prostredníctvom webovej aplikácie, ktorá zabezpečuje jednoduchú a efektívnu správu. V roku 1996 sme realizovali informačný systém monitorovania oxidu uhoľnatého a následne až do roku 2000 ďalších 6 rôznych monitorovacích systémov škodlivých látok vo vzduší, ktoré okrem CO2 snímali obsah vodíka, kyslíka, metánu a amoniaku. Tieto systémy sa neustále prevádzkované v režime 24 hodín denne, 7 dní v týždni, 365 dní v roku, a to až do súčasnosti, teda do roku 2024. Systémy boli opakovane modernizované na základe požiadaviek zákazníka, nie však kvôli poruche, ale naopak na základe technologickej obnovy a na zosúladenie s novou infraštruktúrou zákazníka. Aj napriek týmto aktualizáciám sa nám podarilo minimalizovať čas výpadkov systému počas samotných updateov. Tieto systémy sú zamerané na ochranu ľudí pred škodlivými látkami vo vzduší. Okrem zabezpečenia ochrany je cieľom tvorcov týchto systémov aj minimalizovať zložitosť pre používateľa a poskytnúť mu jednoduchý a spoľahlivý spôsob vizuálneho a zvukového informovania o celej situácii. Tieto systémy prinášajú zákazníkom jednoduché a komplexné informácie, na ktoré sa môžu spoľahnúť. Nedávno sme pracovali na projekte pre jednu z najvýznamnejších energetických spoločností v Európe. Vyvinuli sme pokročilú IT platformu na podporu nabíjania elektrických vozidiel. Tento projekt zahŕňal prechod z monolitickej architektúry založenej na J2E technológii na mikroservisnú architektúru založenej na Spring Boot frameworku. Viedlo to k výraznému zlepšeniu škálovateľnosti a efektivity systému. Táto transformácia umožnila lepšiu modularitu a zjednodušila nasadzovanie do cloudových prostredí pomocou Kubernetesu a Docker. To zabezpečilo vysokú dostupnosť a odolnosť systému, či sme efektívne podporili expanziu služieb nabíjania elektrických vozidiel. Naším klientom bola finančná inštitúcia pôsobiaca vo Švajčiarsku. Naším hlavným cieľom bolo migrovať pôvodné riešenie do cloudu s tým, že bolo potrebné zabezpečiť u zákazníka, aby celé riešenie spĺňalo všetky medzinárodné štandardy, ako je PCI DSS Level 1 a takisto aj 3D Secure potrebný štandard. Daný audit sme absolvovali menej zákazníka. Dosiahli sme najvyšší štandard PCI DSS Level 1 a tým pádom sme úspešne ukončili certifikáciu a zákazník môže poskytovať platobné služby v medzinárodnom priestore. Informačný systém plánovania výroby pre hutnickú fabriku bola veľká výzva, projekt, ktorý sme robili s kolegami dlhé roky. Úlohou systému na plánovanie výroby je prepojiť výrobné procesy na dodávateľské reťazce. To znamená, že potrebujeme optimalizovať výrobu, znižovať počty výrobkov na sklade
sledovať kapacity výrobných agregátov a najmä dodržiavať termíny, ktoré zákazník od nás požaduje. Základným modulom nášho informačného systému plánovania výroby je materiálová bilancia výroby, ktorá sa vypočítava na základe technologických postupov a vytvára presnú a podrobnú výrobnú cestu s jednotlivými agregátmi a s jednotlivými linkami a ich krokmi. Na základe nastaviteľných parametrov potom systém pre každý výrobný agregát zašle plán na celý nasledujúci týždeň. Veľmi dôležitou súčasťou takýchto systémov v dobe just in time je možnosť online sledovať zákazky, stav zákazky, to znamená, že v prípade, ak zákazník potrebuje, tak presne vie, že v reálnom čase, akom stave je jeho zákazka. Takisto sú tam mechanizmy, ktoré ho varujú v prípade problémov, že tá zákazka nebude dodaná včas. Plán sa ďalej upresňuje na výrobné príkazy, ktoré zároveň rozvrhujú výrobu na smeny. Nad plánovaním výroby stojí modul riadenia dodávateľského reťazca, tzv. SCM, pre zákazníkov s pravidelným odberom, v ktorom systém autonómne určuje výrobu na základe výhľadov, ktoré mu priamo poskytuje samotný zákazník. Všetky spomínané moduly na seba nadväzujú a samozrejme musia vedieť promptne reagovať na prípadné zmeny, či už zmeny v kapacitách výroby alebo technológiách, na plánované opravy, ako aj na neočakávané poruchy a výpadky v systéme. Spoločnosť so 150-ročnou tradíciou a významnou pozíciou na trhu v oblasti poskytovania komplexných riešení pre zabezpečenie systému verejnej dopravy neustále rozširuje svoje projektové a produktové portfólio. Dostali sme príležitosť sformovať dva tímy, ktoré úzko spolupracovali s vývojovými tímami zákazníka. Prvý tím, zameraný na softverový vývoj pre hardverové zariadenia, pracoval na aplikácii pre validáciu cestovných lístkov v programovacom jazyku C++. Druhý tím, experti na vývoj webových aplikácií, pracovali na vývoji viacerých modulov servisných a operačných portálov v technológiách Java, Spring Boot a Angular. Sme hrdí, že naša spoločnosť exceluje v rýchlosti adaptovať sa na rozsiahle domény a prinášať inovatívne riešenia.